cestovanie je vždycky veľmi obohatujúce. Pekné, ja som veľmi spokojná. Slniečko, počasie vyšlo. Veľmi dobré, príjemné. Teda som vďačný za to, že môžem putovať. Tak toto vyzeralo koncom júna počas prvej testovacej 75-kilometrovej púte evangelizačnej cesty. Tá je jedným z výsledkov vlajkového projektu krajskej samosprávy Svetomariánska púť Svetlo z východu. Projekt realizovaný v slovensko-polskom pohraničí sa dostal do finále, prišiel čas bilancovať, a to počas záverečnej konferencie. Som presvedčený, že všetky 4 putnické miesta na slovenskej strane Levoča, Litmanová, Lutina a Gabotov boli zveľadené, čiže samotný projekt zveľadil tieto putnické miesta. Myslím si, že aj zatraktívnil. Projekt, ktorý sa podaril, je naozaj takou vynikajúcou ukážkou spolupráce samosprávy a ostatných zainteresovaných, či sú to cirkvi alebo tretí sektor. Každý pútnik sa môže obohatiť aj duchovne, aj kultúrne a samozrejme, že mu to prispieje aj k jeho fyzickému zdraviu a kondícii. Vďaka Bohu a vďaka aj tejto spolupráci ja môžem povedať, že sa to podarilo a teraz riešime aj ďalšie ponuky, ktoré robí kraj prešovský. Ciele, ktoré si v projekte Svetomariánska púť stanovili jeho 13 partneri, sa zamerali na vytvorenie ponuky uceleného produktu pútnického turizmu. Dobudovala sa infraštruktúra na 8 významných pútnických miestach polsko-slovenského pohraničia, kde sa preinvestovali cez 2 milióny eur. Na slovenskej strane to bolo vyše 820 000 eur. Veľká časť infraštruktúry bola zrekonštruovaná, či už sú to sociálne zariadenia, oddychové zóny, krížové cesty, osvetlenie. A v Litmanovej sa postavil naozaj stavba, putnicko-informačné centrum, kde putníci môžu prísť. Je to otvorené pre putníkov, takých bežných, každodenných, alebo sa tam robia aj konkrétne nejaké aktivity. A mladí ľudia objavujú napríklad peknú prírodu, hej, a okrem toho, keď sa tam pekne opravené kaplnky, radi sa tam zastavia. Prešovský samosprávny kraj sa chce zamerať už na prípravu nového projektu rozvoja pútnického turizmu, nielen na báze pútnických miest, ale aj ostatných významných kultúrnych sakrálnych pamiatok. Rozšíriť sa má ponuka pútnických trás pešieho, cykloturistického či automobilového charakteru. Správna rada nadácie PSK pre podporu rodiny rozdeľovala ďalšie financie. Tentoraz pomohla 26 rodinám z 8 okresov sumou viac ako 15 000 eur. Najviac prispela rodinám v núdzi na rehabilitačné pobyty, zdravotné pomôcky a základné životné potreby. Tieto finančné prostriedky v sume od 300 do 700 eur určite pomohli rodinám a častokrát práve ich deťom, ktoré sú odkazané na pomoc nadácie na podporu rodiny. Korona postihla niektoré rodiny tak dosť vážne, že teda neostáva im už na nájom, majú s tým problém. Takže aj nájom, aj napríklad drevo na kúrenie teraz pred zimou, oblečenie, šatstvo, niektoré rodiny vlastne vyslovene len šatstvo potrebujú. Sa nám podarilo dohodnúť spoluprácu s jednou modnou firmou, ktorá má zastúpenie tu v Prešove, má svoje obchodné prevádzky a táto firma sa nám ponúkla, že nám bude dodávať šatstvo. Do nadačného fondu prišli potrebné finančné zdroje aj v rámci 2% daní z príjmu, a to takmer 3000 eur. Od začiatku roka beží aj verejná zbierka a anonymní darcovia do nej za prvý pol rok prispeli sumou 5500 eur. Ľudia bez toho, aby boli niekde medializovaní, aby boli chválení dobrovoľne a veľmi radi a ochotne nám poskytli tieto finančné prostriedky. Ja chcem poďakovať v prvom rade štedrým darcom, ktorí pomohli. To, že si pomáhame, to je to najdôležitejšie, čo by sme tu asi mali robiť. Aká je dostupnosť zastávok prímeskej autobusovej dopravy k zastávkam železničnej dopravy a mestskej hromadnej dopravy? Odpoveď nájdete na geoportáli PSK. Spolupráca medzi Prešovskou župou a Prešovskou univerzitou priniesla ďalšiu tematickú mapu. Tá lokalizuje zastávky prímeskej autobusovej dopravy, nachádzajúce sa vo vhodnej vzdialenosti od zastávok železníc a MHD. Cestujúcim to môže poslúžiť na identifikáciu prestupných bodov. Kategorizované boli 4 zóny po 500 metroch do vzdialenosti 2 km. Z celkového počtu takmer 3200 autobusových zastávok bolo identifikovaných 689, z ktorých má 75 možnosť využitia prestupu na MHD.
Profesionálni a amatérski fotografi sa môžu do 17. októbra zapojiť do 9. ročníka fotografickej súťaže Choď a foť. Hlavnou podmienkou je, aby bola fotografia zhotovená na území Prešovského kraja. Fotografie je možné doručiť elektronicky alebo na digitálnych nosičoch osobne, prípadne poštou na adresu Krajskej organizácie cestovného ruchu Severovýchod Slovenska, ktorá je organizátorom súťaže. Vyhlásených je 6 súťažných kategórií a udelené budú aj ceny Grand Prix, cena predsedu poroty, cena Severovýchod Slovenska a cena verejnosti.